Dobrý deň. Jó napot kívánok, mit szeretnének tudni? Dobre, ja už len toľko, že niečo do 30 sekúnd, tak pekne im popraj, alebo pekne, nepekne. Veľa zdravia, šťastia, lásky, nech sa ľúbia, nech sú trpezliví, vytrvalí a hlavne nech ich to z posteli pasuje, že tak poriadne. About to lose his mind, baby, you got it. Baby, you got it. And if there's anything that a man thinks about it all of the time, baby, you got it. No ponúkajte za radom. No, že poď moja, poď. No Paťo, tak toto sa neodmieta. No čo môj mladý muž? Ja som princezná. Arabela. Už len čarovný prsten ti chýba. No aj nechej, no ale nemám. Kilo zanudáš? Idemo sa jedna do peniazov. 6 000. 6. Nech si Paťo, ani zadarmo neber? Paťo, mám v akcii za 4. Nože poď za 4. 4 000. Krajšia. 1000? Za 4. Tá je za 6. Táto je za 4. Už aj s bábou. S dvojičkami. No, a či nepamätá? Či nepamätá? Ja či on Ja už len v rýchlosti, že zasmejte sa. Že máš na kamere. Za obrovského aplauzu teraz vás poprosím, že by ste zatlieskali, lebo ak som dobre zbadal a pýtam sa, je to tak? Správa? Áno. Obrovský je potlesk. I've been searching so long. Výstupy červené. Neviem, tam berete na Maďare. Bránie, nikto nezájem. You only feel it once in a lifetime. Feel it once in a lifetime. Don't pass it up when you see it coming. Get a run where the wind is running. Feel it once in a lifetime. zaspala, nečula, pustila si medzi nohy kacúra. Aj, môj zlatý, takto ty si mi mohol spraviť. Kde si druhú, brat, a ja čekám s tebou, decku. Ticho, to nemusí každý vedieť. Vedia, že aký si, tak ty si horší ako kolár. Hore nohami. Ja neviem, čo som tu dobre. Ale ty čo tu chceš? Ja som prišla za mojou láskou. Netaraj, ja tu hľadám jednoho pekného chlapa, blondianého. A ty čo hľadaš, veď pri som Bohu máš diterovú hlavu. Ale to mi dite urobil. Veľa lásky. Láska je hlavnejšia. Zdravia, šťastie, aby sa stále mali radi. A dajte aj dačo po maďarsky. Sok boldogságot. Boldogságot, szeretetet, örömet,
kitartást. Lesznek jó napok, szép napok. Ennyi. Nem, hely, mám tam jasno.